Ideme si nájsť miestečko, kde budeme v kľude piť a kde bude dobré. A stôl. Skúsi sadnúť. No. Hej, počkaj. Takže dnešnou výbavičkou je 2 brániky, jeden druhý, 4 jacky, 1 Politrový hefron. No, Ak to takto pôjde ďalej, tak asi budeme chodať tam. Dneska nám bude dobre. Potom večer koncertos. Tam to bude... Tam nám No, píkne. kurva. Najprv si dáme takúto drinking session v parku. Potom pôjdeme behať po námestí. Na Albany. Preplavím to postavu, kurva. Ešte vám ukážeme výhľad do piče. Keď sa takto posadíš tu s nami, tak toto je náš výhľad, kurva. Hej. Tam hrad. To je kostol, to No tak kostol. A jen tam v piči blikajú tie kurvy. A neviem, tam proste bolo stavenisko. Počkej, ja neviem, či to tam je vidno. Nie je vidno nás. A tam bolo to stavenisko nejaké skurvené, tam stavali niečo a tam proste borci fizli, dobehli a že asi na cigu. A potom išla razia mestských policajtov furt o dodávke. Normálne 9 miestna dodávka išla, ty kokoda, plná policajtov. Bolo to piči celé, akože som si myslel, že už vyťahajú QR alebo niečo a... No, ja som myslel, že na nás začnú odhentiaľ zákačkom strieľať. No, ja už som pozeral, či tu nie sú nejaké, vieš, že sa jebnem do diery. No, ale... za lavičku alebo tak, zástrom, vieš. Ja som hľadaný, akože medzinárodne, mám to nejaké prešvihy, takže tak. Odhentiaľ sme prišli, tu je náš equipment. Hen tam robia kokotiny. Deckom do piče, ale ako celý náš equipment je proste iba setup na streamovanie a alkohol. Proste, ako malo stačí ku šťastiu. No, veď aj, ja som mal 3 týždne pôstu, alebo mesiac, som nepil nič a dneska to idem si, jak som hovoril, vynahradiť. Takže sa najebem aj za tie dni, čo som nepil. Bude bieho. Šiel na kolobežke. A pilbu mal, kabát nosil. Tak toho nestopnú, on je zahojený. Dobre. To mohol mať aj pervity na sebe. Mal na sebe pervity, oboje. Teraz je security? Kotlar? Neviem. Kotlar security, no. Čo myslíš, že má také auto, že security proste napísané? On tam má isto Kotlar security napísané. A sme v Česku. Toto sme už dopili. Má tu cigu v hube, ten kokot. Pijeme, ne? Poviem špak, kurva. No a už to je špina. To je piči. To je jak vťaci, kurva, to je bordel vyjebaný. To mohol asi aj tu jednu, však to nie je také. Však ale ja mám rád, keď niečo chcem povedať, mi to robí. Mám to dobrý pocit, vieš, že proste robíš niečo, čo není úplne... Dobre. Dobre, ale akože... Legálne. Aj... to, ale... Bránik. Bránikos. Dám na to zlato. Bránik je za mňa najlepšie pivo. Takto, z 5 lahví. Ideme sa on sa ide prezuť. Ja chcem prezúť do pánovo, mám hentie... Pracovné, bol v robote kokot. No ale kokot, tie boty sú drahšie, asi o 20 €, ako mám ja, to je 110 €. Pičunky. Neviem, že som si to kúpil ja hentie kokotiny, ale najebaný som s tým chodil, pičo po pičovinách. Tak som ich zadrel, skrčil pičo a poď sa. Ale ideme do pičo s Bránikom a sedláci. Bránikos. Bránikos stylos. Viete čo mi, ale tak... A co ako? A co ako? Je 10 hodín. Zbrdé. Tak poď. Komu žíkaš, drž hubu, ty vole. Toto boli tie lavičky, ktoré sme chceli Toto obsadiť. sú, no. Len sú mokré ako... Zachcané, no. Ako 13-ka prvýkrát pri intimnom akte. Ideme mu to aj pomôcť, kurva, ako kokoti. Nejaká osadnická rodina, neviem sa vyjadrovať. A to je hrubý, vidíš to? No, to mám ja. Kokot, to je, áno, ale... Kokot. A to sa ma než bavilo takto chodiť, proste iba sa najebávať. No. Proste, Koho nie, ty kokot. Vy nám budete poslať peniaze a my budeme takto behať proste po strike a... Od zajtra mám donate link. Tak im si to podarilo, ja dám one. Ja si zoberiem 2-mesačnú penku v robote a prejdeme celú tú Európu skurvenú. Kamo, ale to by šlo, no. Ale koľko je miest? Na 2 mesiace, kamo, neviem, či by to stačilo. Stačilo, budeme v každom meste budeme 2 dní. No to som aj ja tak nad tým rozmýšľal, no. Plus cestovanie, takže
Dajme tomu, že na 30 miest. Áno, ešte, 30 miest v Európe není, to bude určite menej. A neviem, či by sme šli Feliciou, vieš, proste, že koľko je borce proti celú Európu Feliciou. Kámo, ale to by bola kokotina, vieš, lebo už to robí SK Adventures a ten oný. A to mám piči, nech si robia, kurva, my sme lepší. My máme lepšiu Feliciu. Lepší, a je lepšiu Feliciu. No, ukážeme vám potom Feldu. Kámo, je tu obchod, čo sa volá, že babety. Z bagety. To nie je Gčko, to je B. Jaj? Proste babety. Alebo balety. Alebo balety. A babety je krajšie, vieš, No. Aha, strom, ty kokot, takto mám čelo, hej? Jeb, kokot, by som sa trafil. Musel som sa zohnúť. Paráda. To mi bude. Aha. Takže stávenisko, no. Bránik. Nič lepšie sme nenašli. Semka ďalšie námestie, to sa tiež renovuje. Do piče, my sme prišli vtedy, keď Česko celú planetu... vtedy, keď Česko celú republiku renovuje. Planetu. No, sú také nomináti, vieš? Bodaj by, no. Bodaj by zrenovovali ty kokot peňažnú situáciu. A tak. Mohli by zrenovovať stav na tvojom bankovom účte. Počkaj, dajme si Bránika v strede námestia. Tu máš širokou vleč na tom streame? Yes. Popič. Toto podивися, це під землею. A drž píču. Aha, toto je ono. Pivko a tak. Sheetbox. Free rice for gold horse. Safe. To auto nemá airbagy. Poďme sa odpôjť do piče. Pozeraj na to, ja som sa prezul som aj hente. Nemám ich zapísané, nemám poistku na to auto. Tam je ináč klinec, no, v tom prednom kolese. A... Tak cestujeme, no. Uvidíme, či dojdeme zajtra domov, no. No, tak to vyzerá v aute. Piče, to mám dojebané. Tu pijem na kamere a tam je ťažké auto, kde? Tu proste nevieš, čo je chodník, čo je auto do piče. Čo je cesta, kurva. Kurva. Nevieš, čo je chodník, nevieš, čo je auto. Zdravím. Dobrý. Braník. Braník. Alkoholický nápoj. To nemôže byť na verejnosti? Áno, Do 10 000 korun pokuta. Tak my to schováme, no. No, si to natočte hlavně, že budete platit pokutu. Jo, to se tady nesmí pít. A my sme nevedeli, my sme zo Slovenska, no. No. Co Slovenska, no v Ostravě bohužel ne. Aha, A to je vo Ostrove? To je vyhláška města Ostravy. Jo, Hej. máte na určitých místech v Ostravě místa, kde je zakázané pít alkoholický nápoj. Tady to je nejznámější na městí v Ostravě a tady to je rozhodně zakázané taky, jo? Ještě před Aha. A Jo. sú tu nejaké miesto, kde by sa dalo, akože? Na U verejnosti? řeky. Když tak. Dobré, no, tak dneska pokutu teda nebudem dávat, jo. Upozornění teda u nás domluva v Česku, ale dávajte si na to Ďakujem pozor, pekne. jo? Ďakujeme. Super. Naschle. Tu mestská policajní, to majú aj pobočku na onom. Na rohu. Oni proste, víš, to, ale ja som si nevšimol tú cedulku, že meskači, vieš? Proste oni tam vyšli a že hej pánové, co to máte v ruce? Dobre. Kokot. Ja ako kokot, že? A sú tu nejaké miesta, kde môžeme chlastať? Užeky, pičo, odtiaľ sme odišli práve, kurva. A nemusíme mať piči z toho, vieš, že proste Slováci, že tu došli ani nevedia a najebaní to kurva a v ruke kod Bránik, čo na námestí je, že a tohle tu je nejznámejší námestí, nejstarší a pičovíry, nejzácnejší a neviem, ako to je. A no, tak to bude, koľko to brala, 1500 korún? 10 000, ty kokot. 10 000 korún? Do 10 000, no. Kolik to je, kurva? A viď, to je slovenský pomenování, to český morguši neznají. Teda doufám. Ja tiež neviem, čo to je, ty kokot. Proste... Kurva! Ja som tak v hlave hľadal do piče slovo, aby som poprvé nikoho neurazil a po druhé, aby som to nezajebal na streame. Vidíš, a keby som mal tie staré boty, tak Borka by mi zajebala, že čo ty sedlak skurvený? Dáš 10 000 korún českých? A bol by som v piči. Kuchyňka. Skús vodu, či ide. Ide, nice. Balkoník. Balkón, to pôjdeme potom na cigaretka. Ja sa zrovna stojičku z izby a tam piči. Tak, ale aký je plán? Plán je taký, že nabijeme trochu telefón, potom pôjdeme do toho coffee shopu, potom do ulic. A potom?
Potom budeme čakať na pose. Nočný kľud sa tu má dodržiavať iba od 10, takže... A co ako? Je 10 hodín? To ten jen zrak, teď si s ním mám většinu prdel, podej to hoďák. Bába spí, skoro jako já. Jsem na kole, ale jdu pěšky. Street gang shit než. Potom mi začne koule leštět, já se nemůžu udělat, pak jsem se hrozně přešli. A taky. To je jedno. No tak, Tak. Tak nemôžeme to exovať, nedáme to no. Pomalu. na 2 razy do piče. Zdrúb. Ako dobre to je piče. Niekde som pil Jebe ako ako kávu. káva. Kámo, dobre to je, že? Tak Dneska pose 21.00, zjebíme sa kundy, dajte followec a dáme ešte 2 polky. Takže teraz dáme jednu a keď dajú tí 2 ďalší ľudia polku, no tak dáme ďalšie 2. Strácha nie je do piče, no je apokalypsa. Čiže poďme do piče za chvíľu. Ďalší bránikos. Ja mám pocit, že my tu prídeme za pol hodiny a Borka, že strašne hluk tu je do piče, že máme ísť preč. Pičo! A české kurvy čakajú iba na náš príchod. Ako na tom koncerte budeme v takom stave, že jebne každého jedného poslucháča, diváka a všetkých, čo nás vidia. Bude v piči! S tou políciou to bolo tak strašné. Spadol mi telefón. Z ruky kundo. Piče. To dopieme, potom sa vrátime. Ja, tak dajme ešte 2. Nie, už nechcem. Dáme ešte jeden. Kurvy vyjebané. Komu říkáš robu, ty vole? Pardon. My sme trochu hlučnejší, sorry. Ešte je 10 hodín! A co ako? Zdravím. Dobrý deň. Čo? Jaké máš vlasy? Čo ti jebe? To som ešte Omoga? Žlté, jak z krepového papiera. Spolubývajúce, čo mám povedať? Idú ľudia okolo. Musím sa chovať slušne, když sem zvíže u nič. Dobre, čo? Jeba! Pičo! Čest. Mějte se, lidičky, čau.